Krásne sviatočné piatkové popoludnie vytiahlo tisíce mladých rodín do prírody. A hneď na prvý pohľad to bolo poznať aj na záplave aut, ktoré postávali pred zveroparkom na Hreviskom podzámčí. My sme čistokrvní Novobančania. Takže nie je zďaleka cez kopec. Áno, hop, šup a už sme tu. A ste tu prvýkrát alebo? Nie, my každý rok chodíme a teraz keďže sviatočný deň, tak sme sa vybrali. Prvý raz, čo sme šlapali skoro od dediny, lebo parkovisko plné, takže sme mali aj takú turistiku, aj tu na teraz. A odkiaľ, že ste k nám merali cestu dnes? Z Bratislavy. S kým ste tu všetkým? No, povedz, mama, tata. Ahoj. Tomi. Tu. K nám merali dnes cestu. Z Bratislavy. Čo ste si tu dnes stihli vyskúšať alebo popozerať? Čo sa vám najviac páčilo? Skoro všetko. A čo bolo také naj pre vás? Tak je to tu veľmi pekné všetko. Naj. Je to krásne prostredie celé. Keďže sú sviatky Veľkej noci, celý zveropark bol hladený v tejto tematike. A samozrejme aj program bol bohatý. Máme tu dnes animátorky, ktoré sa celý deň venujú deťom, malujú na tvár, modelujú rôzne zvieratka z balónov, ale v rámci tvorivých dielní robia aj ovečky z pravej ovčej vlny. A takisto pripravujeme veľkonočné vajíčka, ktoré potom deti zavesia na náš veľkonočný strom a o tretí nás ešte čaká komentované krmenie losov. Nechýbala dokonca ani súťaž pre najmenších. Dnes prebieha okrem toho, čo som spomínala, aj taká veľkonočná pátračka, v rámci ktorej deti v takých hádankách musia uhadnúť miesta, kde sa schovávajú časti básničky a na konci musia poskladať básničku keď prídu teda na pokladňu s tou poskladanou básničkou, tak ich čaká malá odmena. Samozrejme, hlavným ťahákom boli hlavne zvieratká, ktorých tam majú vyše 30 druhov. Dokonca niektoré si deti mohli pozrieť aj zblízka a pohľadkať. Povedz, čím krmíš tieto kozičky? Ja asi tak trávu a nejakú takú slamu a tak. A čo sa vás dnešného dňa tu páči najviac zatiaľ? My sme akurát prišli, tak ešte nevieme. A tak hneď si k zvieratkám hladka, čo je? No. Chcel by si mať také doma? Áno. A vieš chytať ryby? No, trochu, hej. Aj to bola jedna možnosť, ako si spestriť deň. Uloviť si vlastnú rybu. My sme proste sem došli, a my sme, najprv sme tam boli chvíľu, ale videli sme, že túto chytili aspoň 4 ryby, tak sme sem došli a hneď sme chytili. Vidíme, že sa vám podarilo chytiť nejaký úlovok. Čože to máte? Strúha. Ako dlho sa vám trvalo chytiť ho? Asi 3 minúty. Prvýkrát v živote. Áno. Po obede sa konalo ešte komentované krmenie losov, ale keďže sa losy napapkali aj sami, veľmi sa im do spoločnosti ľudí nechcelo. Ale návštevníci sa aspoň dozvedeli, že zveropark dostal minulý rok prírastok Helgu, ktoré je vlastne druhé losie mláďatko na Slovensku po 300 rokoch narodené v zajatí. A okrem teda losov tu máme ďalšie zvieratá, napríklad daniele, muflóny, jelene sika, ale máme tu aj laň jelenia lesného, ktorú na minulý rok doniesli ľudia, ktorí ju zachránili. No okrem týchto zvierat, ktoré som spomínala, tu máme aj dikobrazy, máme tu maristepné klokany, takisto sú tu domáce zvieratka, ako sú ovce, kozy, prasiatka, husy, sliepočky a ešte z tých našich tu máme líšky, kuny, takisto veveričky, ktoré sú veľmi obľúbené, no a ďalšie. Zveropark čaká tento rok aj niekoľko prírastkov od ovečiek, kozičiek, ale aj muflónov a možno aj od iných, ale to by si už návštevníci mali prísť overiť určite sami.